Dobré ráno, každý deň poctivo začína z Velozofy vitamíny, 100% denná dávka pre muža a pre ženu. Plus si dávam ešte vitamín D, astaxantín, navyše aby som si zvýšila imunitu a probiotika na správne fungovanie čriev. 100% odporúčam pre každú jednu ženu. Samozrejme, hygiena ranná musí byť, skincare a potom som sa šla ešte aj rýchlo upraviť, lebo počas dňa sme mali veľmi naplánovaný program, takže by moc asi času na všetko nebolo, plus aj vlasy som si nejako rýchlo upravila. Bohužiaľ, išla som cvičiť, rýchlo som si ich upravila, ale verila som v to, že si ich dám do gumičky a nejako mi vydržia. No, takže nemám rada cvičenie rúk, ale po pôrode proste mi treba všetko cvičiť. Rýchly obed, brinzová polievka, pripravila som príkrm pre malého, toto bol presne druhý deň príkrmov. Zjedol všetko, keby mohol, aj by vylízal. Potom už som nestihala, čiže druhé bolo parená buchta pre Noelka a my sme sa už chystali od druhej na uvítanie detí v roku 2025. Tu je môj fešák najkrajší. Moja rodná obec Likavka, čiže naša rodná obec. No a ja som dostala ružičku od môjho Leonka, čiže mám prijať od neho ružičku, aj keď mi ju dokrkvačil, ale nevadí, bola z lásky. No, čiže sme podostávali darčeky, boli sme sa ukázať v dedine, no a môj deň pokračoval, išli sme po bračeka. Mamina podvečer išla na networkingovú večeru hotel Demenová v Humne, čiže tu už prichádzam na podujatie, kde bolo naozaj veľmi inšpiratívne, skvelé jedlo, nealkoholické pivo a ešte rýchla úprava pred všetkým, čiže aby všetko ladilo. A pozrite sa na ten make-up, ten ešte vám spomeniem, ako mi drží celý deň, na to som bola aj cvičiť. Super jedlo, predjedlo, hlavné jedlo, čiže naozaj sme si tam všetci pochutili a tá networkingová večera bola plná super skvelých mladých podnikateľov, čiže som sa fakt že nenudila. Prišla som domov až okolo 11. večer, takže rýchla skincare, peptidovú kúru som skončila akurát včera večer a fakt hydratácia, prúžnosť a ten make-up ako drží, wow, toto chceš.